Ahoj. Ahojte. Čaute. Nebudem vulgárny, toto je rovný line-up, toto je Seven Boy. For the worst moment. Môžete sa tešiť na nový song s názvom Kill 'Em All, na nový EP album, ktorý vyjde neočakávane. Zdravím aj jeho ženu, manželku. Moju ženu, volá sa Dana, včera mala meniny, strašne som ju sklamal, aj mu to hrozne ľúto. Ty budú mať detsko. Pravda? Písali to v novinách. Ja to vybudu robot, ktorý dal som to mokrú postel. No a ja som ako slúbil, pozdravujem Dajanku. To je teda pre mňa. To je jedna čočka, no, čočka do oka.